Takže páni a dámy, predstavujem vám Miloška, hardcore pilota. Áno, to je on. Všetci RC portálisti, poriadne sa pozrite. To je pán Miloš a on má goblina krásneho zeleného. Áno, krásny prelet na chrbátiku, nádhera. Už tam nevidím ani kokot. A už sa mužka vynorila z oblakov. To je ono, áno, Miloško to zaknedlil. Ešte nám Miloško niečo ukáže? Tak, chrbátik. Miloško, ideme dole, dole. Poď ešte nižšie. Krásne. Mohol si aj nižšie ísť, nie? Sa bojíš? Miloško radšej neriskuje. Takže páni a dámy, to je excelentný prelet s goblinom. Takže goblin a jeho majiteľ šťastný Miloško. Po piči, keď som to dal tak zblízka, to pristávanie. Dobre to bolo. Ale bude hlavne teba s goblinom. Dovidenia!